pondělok vám želám. Ahoj, už si se celý vyzlekla? Ďakujem. No, my jsme boli ráno u doktorky, lebo Amka mala teploty aj v noci. Takže jsme boli u doktorky, boli jsme s Lukáškom odnes tie papíry z infekčného, čo, čo a ako. Takže má rúžu, mu vyšla, bere antibiotika, do školy môže chodiť v pohode. Tak idem toto, dneska idem uvariť, už máme pomaly 4 hodín. My jsme se toľko nachodili. No. Áno. Idem uvariť, varím špagety s mesom. A sebe robím brokolicovú omáčku s karičkou a cestovinami. Nie, nie. A toľko jsme se ochodili, že mne normálne tvrdne brucho. Bolí ma strašne zo spodku. Tak, môžeš? Jasné. Tak len sa normálne modlím, že by sme ešte do večera nešlachali, lebo ako neskutočná bolest. Predýchávam to a predýchávam. Snad to prejde, lebo buď mám, stiahujem mi brucho, buď, alebo zase toto malé mi dá, keď ľahlo tak na cievku, že ma ide poraziť, lebo to, toto mi ste robil Miško, keď som mu mala brucho, že mi ľahlo na cievku, presne na tej strane a normálne mne odpalilo nohu a strašne to bolelo, takže mala by som ležať, lenže sa nedá, lebo prídu zo školy, budú hladní, takže musím rýchlo uvariť a potom sebe rýchlo uvariť, lebo fakt ako celý deň sme behali, bola som u doktorky, od doktorky sme išli do lekárne vybrať lieky, od lekárne sme išli do Bílej, z Bílej sme išli do drogerie a potom sme už išli domov a sme doma a potom sme vlastne išli stane, sme išli do, po Olka do škôl a potom do jednoty, to, že som sa dneska ochodil jak blázen. Ano. Nekrmila ťa? Však dobre, ty si zlatý. Takže dneska tak, pondelok rozlietaný. Máme Lia pochodila týždeň do školky. A už má antibiotika. Dneska dala antibiotika, lebo mala CRPčko na 50-ke. Takže máme CRP 50, máme antibiotika, takže celý týždeň zase bude doma a bude na antibiotika. Takže tak. Takže ja idem variť a potom vám ukážem, čo som uvažila, lebo sa nedá nemiešať. Máme stredu, útorok. Ideme na nákup. Ideme urobiť deťom nákup. Ideme na veľký nákup. Takže vás uberiem so sebou. Idem dokúpiť nejaké veci do škôlky a školy, čo oni potrebujú. Teraz chlapci prešli s tým, že do školy mali si doniesť toaletný. A ja som kúpila akurát tak toaletný, že by Amka s Olkom zobrali si do škôlky. No tam je po 4 kusy a chlapci majú asi po jednom alebo po dvoch kusoch. Takže musím ísť dokúpiť. Áno! Dobre, takže ideme sa chystať. Idem na poštu vyplatiť škôlku, šeky. Prvo musím zajsť do škôlky. Áno. Prvé musíme zjesť do škôlky, lebo Olko jeden ček nemal. Takže musím sa zapýtať, že čo a ako, že no. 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 Amka včera plakala, lebo ju pichali do prštieka, robila aj doktorka CRPčko. Vyšlo jej 50. Takže má antibiotika, takže nechodí do škôlky. A no, ešte máš. A takže ideme do škôlky teda po ten ček Olkom, nech to vyplatím všetko naraz, nech už nemám s tým balamuty plus no, čiže pošta, potom drogeria, no áno, do drogeria nie, šiel to sám do škôlky, ja som ho odviedla ráno, ja som ho odviedla, ty si bola s Myškom aj so Samkom, si spala a ja som medzi tým odbehla s Olkom. Takže škôlka, drogeria
škrečko musím kúpiť žradlo a Kaufland. A nabíjačku si kúpiť, lebo mi nabíjačka upgraduje telefón. Áno. Mobil, no, hral. Aj ty hrala, no. No, vidíš. Takže ideme raz, dva pobehať, lebo máme 12 hodín a treba mi spôl Olka o 3 a oni končia až o 4. Na 6, ale Olko tak 3:30. Že by som donesla rovno tie veci tam do škôlky, lebo som kúpila vlhké utierky a že nie vlhké utierky a vlhké toaletny. Pritom píše na nástenke, že vlhké obrúsky. Neviem, čo som, čo, jaké v tom je chlasia, že obrúsok a toaletný ten, ako nevadí. Takže idem kúpiť toto. A potom ešte, potom budeme doma. Takže dneska behačky zase. Takže tak, takže idem sa nachystať. A tak, a z drogerie. Rozmýšľam, že mám ten peroxid, ale prášok mi došiel na otvorbenie, to, že by som si kúpila, a treba mi aj farbu na obučie si kúpiť. Ale tu asi nejak nepotrebujem tak teraz extra, že by som musela mať obočie zafarbené, stačí mi aj môj benefit, takže to teraz neřeším. No, tiež ideme, ideme nízky behať, ešte ma tam potom klubka šie čaká, len no, som chcela, že počkám na Lukáša, lebo od rána som umila dvakrát už riady. Povešal som šaty, pozbieral som šaty a dal som ďalšie šaty, pretože dúfam, že do večera do pere pračka a tie, čo sú na balkóne, vyschnú, lebo aj fúka, aj je teplota, že snáď možno vyschnú do večera a večer povešam nové, ktoré perím. Puh, ťažko som hovorí. Takže idem sa poobliekať, idem Amku poobliekať a ideme ku škvalke. Medzi tým príde Lukáš určite. Bude 12 a on končí 11:40. Takže, takže tak. Konečne sme doma. S týmto sa zavliec, to je masaker. Ale idem vám ukázať, čo sme všetko kúpili, lebo tam máme Kaufland, máme tam drogeriu, máme tam... Amke som kúpila botázky. Takže mám toho spústa. Takže idem povykladať a idem vám poukázať, čo sme všetko kúpili. No, Amke som kúpila botázky, pretože... Tvoje? Pretože staré už potrhala špičku. Takže kúpila som jej nakoniec nové botasočky, má do škôlky, aby bola pekná, krásna. Neviem, či svietia, či nie. Bude tam taký mechanizmus, teraz pozriem, že možno aj budú svietiť, netuším. Takže také unicorn farebné botasky bude mať. A Lukáško sa páčil čierne. Chávim, že dievčatku takému malému čierne nekúpim. Že také farebné, krásne má. Jej. Že bude mať nové botázky do škôlky. On sa musí vyzdravieť a Alko mi teraz prešiel zo škôlky s teplotami. A že obrúško boli. Takže už aj on dochodil do škôlky. Normálne sa z toho teším. Takže také botasočky pre Amulu. Ja som kúpila nohavičky, pretože mám skoro všetky také natiahnuté a tak. A na pohrnicu, tak, že by som mala dať čo aj nové. Takže som kúpila si také troje nohavičky za euro 90. Lebo potom po porode, ako jak budem, tak že keď nedaj Bože aj dačo prejde, tak na čiernych a tmavých to nebude vidno. Takže on také obyčajné. No, dokúpila som aj veci do vytvárne, ktoré musia mať, alebo teda do školy. Počkaj. Okrúhle štiece majú mať 3 rôzne veľkosti. Kúpila som takú sadu plasteliny, že musia mať. Červených pilotov, zelených pilotov. Kúpila som Lukášovej oranžového, ďakujem. A rúžového. Tuše som im dokúpila malé obaly, lebo som kúpila obaly a už nie sú. Všetky si poobaľovali. Tuhy náhradné, lebo samo by mal mať nové obaly ako spier, ale dopisujem mu. Voskovky. A to je asi tak všetko na vytvárnu. A do školy. A ideme ešte ďalej. No a ešte som zabudla. Ukázať vám farbičky som kúpila.
Nie, to sú do školy pre chlapcov. Takže farbičky ešte majú nové, úplne do peračníkov a namaľovanie. Se potom poukladajú, jak prídu domov. No, teraz drogeria, takže vreckovky do škôlky, vyťahovacie servítky, klasické servítky. Aviváž, lebo kúpila som včera aviváž, ale proste pekná vôňa a ja beriem každý deň, takže bez šance, že by mne toto balenie vydržalo tak dlho a hlavne do konca mesiaca, takže som kúpila ešte jedno. Tekuté mydlo pre deti, sebe odfarbovač na vlasy, vlhké utierky pre deti do škôlky, plus vlhké utierky, lebo Amka sa celá zasvinila, sebe pastu, potom do vecka tie také blbosti, ako na záchod a toaletný, lebo musím deťom rozdeliť do škôlky a do školy, plus ešte tampony na pleť, že by som sa mal s čím odličovať. A neodličovala sa väčšine len s vatou. Môžeš. A neodličovala sa väčšine len s vatou. Takže to je drogeria. A to je Kaufland. Ovsené kaše. Moje obľúbené, čokoládové. Pudinky, čokoládové, lebo vždy robíme čokoládové pudinky. Bola akcia, to som kúpila. Citróny, paradajky. Ešte jedné paradajky mám mať tuna. A mlieko, kránko, sekané. A ukáž balóny. Balóny. Áno, aj balóny, hej. Aj balóny sme kúpili, ale ešte som pozabudala na stole veci. Hej. Takže nie teraz sekaná, čaje, lebo Anka pije neustále čaj a teraz Zolko prišiel zo škôlky chorý a už nemám čaj proste. Áno. No a bolo na akciu, takže som kúpila o dve čaje, citróny som už hovorila, ryže 4 balíky, kuracie prstia takisto, sú 4 balíky, neviem, kde sú ďalšie dve. Meso mi chýba ešte. Papriky, cestoviny fusisle, plus také tie mostiky alebo duhy, ako sa to volá, no, prsia 4 kusy, pašteky pre nich, mlieka, tie sú 4 niekde, tortily, mrku, tu som kúpila im nutelu, piškoty. Takže to je celý nákup z Kauflandu. Nechala som tam 60 eur. 67 aj niečo. Za celý tento nákup ako Kauflandu. Vy ešte, tamto tam je ešte z Kauflandu. A ináč všetko je. Ináč to je všetko Kaufland. Takže Kaufland drogeria. Samko, prestaň. Vradi to a nerošuľu. Samko. No, nerošuľu. Takže idem to všetko poodkladať. A tak. No. Čo máme dneska? Stredu. Asi. Máme stredu. Olko spí, Anka spí. Včera som už nič nenatáčala po nákupoch. Lebo som prišla domov a Olko ako zo škôlky, Olko mal teploty, takže už mi žena tačala, proste som sa venovala jemu. Teraz Zamko ešte spia. Bola som odniesť veci do škôlky, nechom mám od toho konečne pokoj. Strem práve vlog pre vás, aby vám vyšiel dneska. A ešte ma čaká kopka, že ja pozbierala som z balkónu ďalšiu kopku. Takže dokedy oni budú spať, tak postrieham vlog. Medzi tým, čo sa bude ukladať, tak poskladám šaty. A ďalšia práčka mi perie. Takže mám dneska čo robí. Plus ešte s chlapcami pôjdeme kúpiť botázky. Lebo majú botázky, ale že už ich tlačia. A bola som s nimi kúpovať botázky, keď cez prázdniny.
a prostě vydumovali hluposti, tak doufám, že dneska si normálně konečně vyberu, že klasicky, lebo včera Lukášovi těž boli jsme kupovat, a se zobe také zelené platněné. Jen platněné si ani náhodou nezobereš, protože začíná jeseň, bude veľa pršať, bude potom zima a tak. Já hovorím, a ty prostě len v potázkách beháš, jak tvoj otec, tak jsem povedal, že nie. Bez platněné potázky nebudu. Už ani Maťo dokonca si předtím kúpil raz platněné, povedal, že posledný krát, lebo sa z vrchu to začalo trhať. Plus keď začalo pršať, tak mu do toho natieklo to, že hovorí, že nie. Tak som mu povedal, že žiadne také, tak sa zdurdil, že Lukáš si zase nič nevybral, takže zase chodí v topánkach, ktoré ho tlačia a nedá si povedať. Dneska proste sa naštvem a viem, že má veľkosť už 33, takže mu láskavo pôjdem kúpiť s chlapcami, chlapci si pôjdu vybrať. A Olko má patrolu, má že tie gumene a tak, takže neviem. Olkovi asi nekúpim, ale Olko zase sa mu páčuje Amkine svietiace. Sme ešte aj kúpili. Sme zistili, že svietia Amkine. On jedna teda. A Olko povedal, že on chce svietiace. Takže uvidím, či aj ja mu nepôjdem kúpiť svietiace. Také svietiace. Takže uvidím, no, že či nepôjdem, pôjdem aj jemu nekúpim náhodou dajaké svietiace, keď on chce svietiace, že by sa zbytočne nehneval, že chlapci a Jemka dostanú a on nie, takže, takže tak. Takže taká streda. Jo, ja, tati kope, že naťahuješ ruky. Na budúci týždeň ma čaká zase navštieva doktora. 20. mám ísť na kontrolu zase. A potom takedy okolo 4. oktobra, 4. 5. mada zase na kontrolu. S tým, že aj so Samkom mám ísť na očné, lebo má na, boli sme na očnom v piatok a mu zistili nejakú predispozíciu alebo niečo také, proste nejakú vadu na očku. Kde vlastne, že pri čítaní a písaní ho môže hlava boleť. Pritom detko sa na nič nestiažovalo, ale prístroj nameral. Takže si Samko bude mať okuliare tiež, ale až od oktobra. Lebo mu rozklapkalo očko a nemohla mu dať čítať písmenka vlastne. Takže máme prísť v oktobri zase so Samkom, aby mu teda nasadil okuliare a neviem, či bude sa dávať aj nejaká liečba, aby proste ho nebolela hlava z toho čítania a písania, pretože on je školák, školou povinný, takže čítať a písať on proste musí. Ale proste dieťa nič nepovie, pýtam sa, bolí ťa hlava, že nie. OK, keď ťa nebolí, ja nepristrenujem ho, že hej, a ty povieš, že nie, tak neviem, no. Uvidíme. Takže v oktobri potom ešte očná nás zase čaká, ale už on tu Samko. Takže mám doma Amku a Olka chorých. Idem do strej blok a skladať šaty. Ideme rýchle. Sme tam mali byť. No, my máme dneska štvrtok, my ideme do doktorky, idem s Amkou na kontrolu a ide Olko do doktorky, lebo sa stiažuje ho, hrdlo boli. A v stredu do školky som ho zobehla a plakal. Takže ideme ku doktorke, sme tam mali byť. Nestíham nič. Špunti sa vlečú a ešte prší. Paď! Mama, hočíš ma, Amko? No poď, poď, bo sme tam mali byť. Dávaj, šup, šup. Thank you.
Sikan a hranolky. Dobrou chuť. Takže tam a mamou, a tak jsou dobré, a já všetko papám, a ty taky nepapáče. A já jsem. Som robila tortily, takže ideme sa najesť. Konečne, lebo umieram odpadu. Takže dobrú chuť vám želám. Kto ide jesť? Máme nedeľu. Zachám katastrofálne. Celý deň som nič nenatáčala. A ja som si odmaľovala oči, lebo ja som si farbila vlasy, môžete vidieť mu novú farbu. A mám, ako, ona je tá istá farba, ale odfarbila som si vlasy úplne na blond. A nafarbila som si na novo. Tu nemám. A ešte mám niekde bielý pásiek a tu zo spodku mám čierne. Takže tak. A je to preto, lebo všetko som, keď som farbila vlasy, tak som natáčala jedno video, ktoré je, bude na TikToku. Takže preto som vlastne tak farbila na rýchlovku a tak. Stredu ma čaká poradňa, tak som vyzerám normálne. Aj keď s tým ksichtom proste, jak môžem vyzerať normálne. Nevadí. Ale proste, skrátka jednoducho, máme nedeľu. Takže oddych, chill, aj keď ja som pracovala dneska dosť. Natočila som 12 videí na TikTok. 12. Takže tak, som extrémne happy, jak dva krepy, že som našla príležitosť, ktorú som našla a že sa venujem, čomu sa venujem momentálne, pretože fakt ako je to normálne, že pecka. A nechcem o tom teraz hovoriť o nejak tak, že poviem, o čo sa jedná, o čo ide. Keď niektorí možno máte môj druhý Instagram a môj druhý TikTok, tak možno viete o tom, čomu sa venám, čomu nie. A tak, no ale máme v nedeľu, stihla som natočiť 12 videí. Maťo by mal prísť v stredu domov alebo v štvrtok. Alebo sobotu, nejak tak, proste neviem, proste na budúci týždeň budeme mať tatíka doma. Deti sú u sestry, takže prekvapenie, že on má prísť domov, ako Anka je tam, ale Anka je žabka, proste tá nevykeca nič. Takže takúto máme nedeľu, hovorím 12 videí. Zajtra ma čaká návšteva úradu práce, musím odovzdať papierohľadne a mailky, že kde vlastne sa nachádza, pretože mala 3 roky a vy ste ako rodič povinni odovzdať papiere úradu práce, že kde je vaše dieťa, keď má 3 roky, či navštevuje škôlku alebo je s vami doma. Takže musím odovzdať papiere a ja budem zajtra, pôjdem na úrad, ich dať do školy, do škôlky, už môžu ísť do škôlky Amkej Zolkom. Takže škôlka, škola, úrad a potom budem natáčať ďalšie videá, pretože keď Maťo bude doma, tak nechcem natáčať ten videá pri ňom, chcem sa venovať jemu, keď bude doma. Takže možno tie vlogy tiež nebudú tak extrémne,
ako teraz nie sú extrémne dlhé, ale proste chcem sa venovať skôr jemu, než natáčaniu blogov, pretože fakt naposledy bol doma v júni a už máme pomaly október. Takže tak. Takže na stredu vám teda naplánujem aj tak video, vyjde vonku a on bude len týždeň doma, čo je nič, ale aspoň dačo. Takže aby ste sa nečudovali o tom, že keby náhodou neušiel vlog alebo niečo, tak proste venoval som sa jemu. A tak. Takže robím Amelke krupicu, bo chce krupicu, počul opravdové zločiny. Si mňa počujete. A moje nechci vzerať takto. A idem postrieť si tie videá na TikTok, aby som ich potom postupne dávala vonku. Takže tak. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. They just keep my getting